Sorry, vypol som to na chvíľu. Neviem, prečo som to vypol som to omylom. Som chcel to odpauznúť, omylom som klikol na vypnúť. Takže takto to zatiaľ vyzerá, došlo mi matroš. Takže ja to už asi zahladím. Alebo vieš čo, však tu mám dole šúter, prečo si nezbehnúť pre ňoho. Takže to bude rozdelené na dve. Stavba veľkého múru 1. No, stavba okolo domu... Stavba múru okolo domu 1 a 2. Vodu daj. Bože, daj vodu. Chcem vodu, parchant. Takto. Aha, mne došlo matroš a zvlášť naťažené, ja som to mohol využiť, ja som takyž. Jasné. Dobre, prejdeme. Tomu sa hovorí hradba. A ešte dvere potrebujem. Bude to chýbať síce, ale potom zajtra, no na ďalší deň doťažím ostatné matro. Zatiaľ tak, ako sa dá. Ja som vedel, že ešte si mám našetriť ten železný krampáč. Že toto sa stane. No znova. Čo to foko? No tu už nedosáhneš, čo? Ty parchant. Dobre. Takže ideme si ešte zobrať železo. Irony, nie. Normálne irony chcem. Tu na, hej. A ideme craftiť dvere. Troje dvorí. Dalo mi to, teda. Moje irony mám ich iba 48, pane bože. Najprv asi idem domov si ešte vyrobiť páčky a toto. Šúter. Každý chce šúter. Prečo furt každý chce šúter? Ja šúter nemám. A toto na šľapanie sa neoplatí, lebo keď ti na to šľapne zombík, otvoria sa dvere a si vríti. Takže ideme si naťažiť iron. Ja mám nedostatok ironu. No nie ironu, šutru. Počkaj, kde som tu? Ja, to je v tom. Ten oheň som musel zničiť, lebo zapálil mi furt moju barikádu. Počkaj, koľko ešte šutra? Dáme 3 šutra ešte. Poď. 4. Dobre. Viem, že poslednú vec vyťažím a už bude KO, ten krampač. Nepnám. Ešte jednu pačku a torč by som potreboval. Áno,
No, takže ideme sa vyzbrojiť. OK. Takže jedny dvere pôjdu takto. A druhý dvere pôjdu takto. Jedným dverom to ide takto. Že... Áno. Toto. Ešte tu máme dverné. Dobre, to som kúsok nedomyslel. Pane Bože, idem rozmýšľať. Toto by bolo, odchádzam vonku, tak zatvorím, tak. Toto otvorí obidve. Ja som dostal menší nápad. To ešte. Takto prídeš. Dobre. Vyskočíš. Zavieš. Máš. Prídeš, otvoríš, zatvoríš. No, že ešte držíš. Áno, ešte ťa budem potrebovať, tak drž. No to nejde. Dobre, ideme ešte raz vyťažiť tieto dvere. No to ešte furt drží. Nice. Často sa mi jedem taký nepríčetný. Nechce sa mi zbehnúť pre toto. Toto otvoril. Ne. Neotvorí to obidve. Takto prídeš. Takto za... Nám postačí jedna pačka. Toto sa fakt nemohlo stať. Toto sa fakt nemohlo stať. Som sa kúsok privrel. Výborne. Mám kosti. Pomôž mi sa dostať tam. Ja nemám kosti. No, takže toto otvoríme takto. Toto poistíme takto. Toto vyťažíme. Kompač furt drží. Nice. A zatvoríš to. Nice. Mám hotovo. Dobre. Teraz potrebujem tie kosti. Kde sú jedna? Tu je jedna. 30 kostí, výborne. Teda mám 30 kostí. Otvor to. A ešte musím vytvoriť rebríky. Kde si? Poď sem, mám kosti. A kde zmizol? Nie. Tam je. Nice. Poď sem. Ja sa tu preskočím. Hej, a.k.a. Hej, hello. Hello de Janeiro, chceš?
Už ho mám. No, poď, preskoč to tu. Poď. Ešte neskončíš. Neskončíš. No, už si tu dobre. Už som dokonal, že kde som ťa nechal. Dobre, máme nového psa, jupi. Počkajte, ešte tu musíme dostávať. Ale mám to, že začneme tady aspoň. Ne, nevyskočíš tu. Aha. Ja potrebujem ísť do kadeho šútera. Krompač musím ísť vykraftiť. No poď sem. Poď peso. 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 Poď. No poď. Poď tu, dobre. Poď. Ide za mnou. Nejde za mnou. No poď sem, poď. Dobre, ale ostaň. Naozaj som to tu nemohol urobiť. Prečo? No, nevadí. No, takže potrebujeme krompač. Ticho. Upečíme si môjho psíka. Kde je krompač? No, to drevený mám. Tak musím na inej sa mi nechce kraftiť. Strašne sa mi nechce. Tak ideme s týmto dokám. Joj. Toto je zase pomalu. Čas 2. Čak to som naťažil iba 12 cobblestoneu a to malo ešte kopu a pečok. Dobre, na drevené veci srať. No, to nevydrží. Konečne mám aspoň toto. Ešte toľko. To bude sranda. Kde mám toto? Takže ideme všetko vymeniť za ironové. Dobre, ostalo nám 40 iron, to je perfektné. Toto si dáme do... Počkaj, čiže ja som mal železný meč dole, ale nevadí. To je taká výbava, keď to sa stalo dôležité. Takže... Dedina, prepáč a bude. To nevedím ťažiť ešte. Lebo kto neťaží, nemá peniaze. A u mňa to znamená, kto neťaží, nemá pevnosť. Až! No, toto si bombí. Aký krompač som potreboval, nie? Drevený. Už by som to mohol konečne dokončiť. Toto sa nemalo stať. No, nevadí. Mám železný krompač. Železný krompač všetko porieši. Jak si sa tu dostal? To je PvPčko. Hej, hop.
No poď sem. Ja som zatvoril dvere. Nie. Ty. Ja som zabudol. Ešte je tu jeden. Píky, píky. No, vidíme. Tvár! Tak, dobré. Jsem hladný. Počkaj, to jak sa tu dostávajú, mi povedz. No krmi. Postavica. No, poď. Takže ešte čo naťažiť treba. Toto nové je, že hlboká baňa, tu na nikto nepôjde. Tu bude uzatvorený priestor. Ale už idem. Som videl všetko, čo som z tých zombíkov. Teraz by som nechcel byť na mizine so žrádlom, ale aspoň, že minulá časť som ho lovil. Takže ešte mám kopu žrádla doma, neuvareného. Neuvareného. Konečne, dobre. Už to ideme dokončiť. Ne! Choď kam si, choď kam si. Primitíve. You are primitive. Dobre. Už tu nikto není. Toto budem musieť ešte osvetliť. Osvetlíme to tu. Dobre. No, ideme dokončiť hradbu konečne. Hradba bude dokončená, dobrý pes. A posledný víťazný šuter. Nech to vyjde, ja už nechcem ísť dole kážiť. Dobre, vyšlo to, jupi. Jupi je. Dostal som ešte jeden taký malý nápad. No, poď sem, peso. Poď sem. Urobíme tu ohnisko. OK, tak ideme si láhnuť. Dobre. Takže osvetlíme to tu ešte. Keď sa ti toto páči, zanechaj like toto video, i to druhé. Zanechaj like, follow, nezabudni dať follow môjmu kamošovi, Redpatovi. Už mám 4 kamošov. Už sme 4, ktorých poznám. Red, Met, Redpat, Redfade a Red, Met. Ale hlavne dajte o follow mojim kamošom, ktorých som teraz vymenoval. I keď jeden som z nich ja. Ale im nedajte follow. Dobre, takto. Som sa s týmto tu natrapil. A nedajte mi like a follow, tak ja vám dám také. Nedajte mi follow. Like. Dávajte.
Viem, že teraz by sa to nemalo osvetľovať, lebo je ráno, je deň. Na čo zase bínaš? Neskácam. Čo tam skáčeš? Dobre, došli torče, tak toto bude osvetlené. Však toto jak je položil, jak som položil, jak demen čistý. Dobre, a teraz prichádza to, čo som chcel. Počkať. No, takže prší výborne. Čo ma to vyhodilo? Chvíľu. Za to, že Kubo chce byť strašne vo videu, tak čo vám povie. Dobre, som späť. No, takže a čo som chcel vlastne? Ja neviem, čo som chcel. Ja chcem vedieť, čo som chcel. Hej, drevo. No, stykím. Nie sú. Ja zase budem musieť ísť znova na drevo, to tam vidím. Počkaj. Tvorím si čez teba. Čestu. Tomu sa hovorí jedlo, jak nič. Výbavu treba mať. Pamatujte, ľudia. Keď hrajete Minecraft, buď hebnete od hladu a ostane vám pol HPčka, alebo si postavíte bejsku ako ja a prežijete. No, počkaj, nebol som tu už náhodou. No, drevo treba rúbeť. Dobre, ideme sa. Tomu sa hovorí už pokročilejšia bejska. Už taká maličká jak nič. Vidím bejska. A toto už väčšie. Predtým som mal iba takýto tu domeček, ale teraz už máme jeho opevnenie na domečku. Zatvoríme. Lebo nechceme mať tu nezvaných hosťov. Máte ich zombie. Nebo Made in ešte neviem čo. Ulov. Tomu sa hovorí efektívne. Nič som nepovedal. Je tu. Lebrík. Dobre. OK. Máme lebríkov až. A urobíme jednu vec, že tu na... Toto som urobil veľmi múdro. Že tu na vylezeš. Ja tu chcem ešte urobiť na to vodu. Toto som nechcel práve. Prečo ja?
takže vylezeme. Dáme jeden rebrík. Tak vylezeme. Hop, tu už máme rozhľadnú. Tak. Toto už je iný. Toto už je iný level. Ideme pozbierať úrodu. Ne. No, dáme jump. Dobre. Pozbierať to bude treba. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like a odber. Potom sa budeme vidieť u nového videa. Už som to povedal 1 trilión krát. Sleduj mojich kamošov. Ja tak. Ešte toto pozbieram a už idem. OK, toto tak, OK, hotovo. Povedz, jak sa tu dostane. Buď sa tu spawnu. Sa dá, jak tu prebagujú. Pozbierame, čo sa dá. Chceme mať žrádla. Veľa. Píšte do komentov, čo by som mal postaviť a také blbociny. Takže. Ešte. Takže dovidenia. Lúči sa s vami Redmet.